Ja by som privítala na dnešnom 17. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Program ste dostali. Prechádzame prvým bodom, a to je otvorenie. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Takže máme druhý bod schválenie programu rokovania. Áno. Týka sa vyučtovania dotácií pre občianske združenia. Občianske združenie rodičov a priateľov na vyučtovanie dotácií občianskeho združenia obce, hej? Ešte niekto? Dávam hlasovať, kto je za doplnenie programu rokovania vyúčtovania informácia o vyúčtovaní dotácií občianskych združení pôsobiacich v obci. Ďakujem. Voľba návrhovej komisie, keďže návrhovú komisiu som mala navrhnutú, ale sa mi zmenila, vzhľadom na to teda, že na neprítomnosti poslancov, navrhovala by som do návrhovej komisie pána poslanca Hruška a pána poslanca Hutiru. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Overovateľa zápisnice sa mi tiež pomenili, takže za overovateľa zápisnice by som navrhovala poslanca Bohuša a pani poslankyňu Štefánkovú. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Poprosila by som hlavného kontrolóra obce o kontrolu plnenia uznesení, aj keď teda sme to zasadnuté obecného zastupiteľstva mali precízne. Tak stručne by som poprosila. Stručne, uznesenie z roku zastupiteľstva z roku 2019, tam máme stále tú sťažnosť na to porušovanie, tam prijali nejaké sedenie boli tam dohodnuté podmienky, nakoľko je tá korona, tá prevádzka je zatvorená, pravdepodobne podnikateľský subjekt aj zrušia prevádzkareň, možno, že to sedenie, ktoré boli prijaté závery, my to nechali tento termín predĺžený len kvôli tomu, že či sa to bude opakovať naďalej. Možno, že po tom novom roku by trebalo, že to zatvoríme. A keď tam bude nový prevádzkovateľ, tak keď sa budú dovať otváracie hodiny, stanovisko, tak tam potom zaviazať nejakými tými úlohami, aby nepoušil ten nočný kľud. Uznesenie zastupiteľstvo 2020-2024. Bolo tam osadenie zrkadiel, to jedno zrkadlo stále na výjazde z cintorína nie je osadené, za to úloha zatiaľ ešte nie je splnená. Tibor Janec, havarijný stav, poškodenie, prekrytie potoka, tam čakáme na to stanovisko toho hospodárskeho podniku, zatiaľ to stanovisko nemáme, takže úloha je plnený. Zasadnutie 15. zasadnutie zastupiteľstva konaného 28.10.2020. Je tam tá žiadosť pani Janasikovej, tam požiadali, aby si doplnila túto žiadosť, dajme všetké doklady, čakáme, ak si doplní, potom budeme žiadať tú ďalšiu úlohu, žiadať ten sevák o možnosti odkúpenia tej parcely. Takže úloha v plnení. Pán Fabík žiadal o výstavu nového plotenia, tam je prijali, že sa má vytvoriť nejaké stretnutie finančnej komisie s pánom architektom Papučíkom. Tam vlastne na finančnú komisia sa tým zaoberala, že treba robiť nejaké návrhy. Zabudíme tam dať nejaký termín, dokedy to stretnutie malo byť. Vlastne dohodnúť sa, že akou formou to chceme. Ja by vám poprosil, keby sme tam učili nejaký termín. Tá úloha sa dá v tom vyhodnotiť. Dáme tam termín do konca februára, stačí to? Či máte iný návrh? Stretnutie asi skôr, nie? Prosím? Stretnutie môžeme urobiť skôr? Tak do konca januára. Do konca januára. Hej. Dám hlasovať, kto je za. Takže do 31.1.2021. Uznesenie číslo 136 roku 2020, tam bol tá žiadosť
pán Modol to odkúpenie a poverenie o správu obce o vyprátaní toho pozemku KNC 524. Boli tam tie oslovení iba pani Maračkovci, tam oslovili aj ďalších. To je pán Vavro Miroslav, Martinec Jaroslav a aj Stanislav Vavro, ktorí boli upozornení, že majú toto vypratať a očistiť to do 30 dní od prevzatia tejto výzvy. V prípade, ak tam niečo nemajú, tak aby brali túto žiadosť za bezpredmetnú. Takže počkáme, zatiaľ tá úloha je v plnení, takže výzvy išli, počkáme, či to odstraní alebo nie. Zasadnutie 16. zasadnutie obecného zastupiteľstva konaného 14.12.2020, bodu 5, kontraplne uznesení, bolo prijaté uznesenie 147, kde obecné zastupiteľstvo berie na vedomie plnenie úloh. Zároveň určuje termín na plnenie uznesenia 135 do termínu 15.2.2021 a uznesenie číslo 136, to znamená, že podanie vypratanie toho pozemkov do 30 dní od doručenia výzvy obce. Bodu číslo 6, komisia pre ochranu verejného záujmu. Pán Turianik tu predniesol tú správu, takže obecné zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o podaní majetkových priznaniach vedúcich zamestnancov. Bodu číslo 7, komisia o otváranie obalov a pozorné splnenie podmienok, bolo prijaté uznesenie 149/2020, kde obecné zastupiteľstvo schvaľuje komisiu na otváranie obalov a pozorné splnenie podmienok pre kontrolóra, počet 3 členovia. Ďalšie uznesenie, to je uznesenie 150/2020, kde schváľujú tú komisiu a za členov túto komisiu sa navrhuje pán Hutýra, pán Jozef Turianík a pán Garbier. Bod číslo 8 bol ten dodatok o miestnom poplatku za drobné stavby, je tam uznesenie 151, kde obecné zastupiteľstvo schváľuje dodatok číslo 2 k VZN-ku číslo 2/2007 o miestnom poplatku za krmné odpady a drobné stavebné odpady. V bodu číslo 9, kde bol tá žiadosť pána Slíža a manželky Martiny Slížovej odkúpenie toho pozemku formou v prípade hodného zreteľa bolo prijaté uznesenie, že schvaľuje zámer predaja tohto pozemku formou hodného zreteľa a zároveň určuje sumu 710,28 €, to znamená 19,73 za metr štvorcový. Jedná sa o výmeru 36 štvorcových metrov. A zároveň poveruje správu obce zverejnením tohto zámeru na stránke obce a zároveň aj na úradnej tabuli obce. Táto bola dnešným dňom zverejnená, takže úloha je splnená. Bodu 10, odmena za zápis do pamätnej knihy, pri hodnotení uznesenia obecného zastupiteľa číslo 73 z roku 2017 bolo prijaté uznesenie 153/2020, kde obecné zastupiteľstvo ruší uznesenie číslo 73 z roku 2017 a zároveň schvaľuje uznesenie 154 odmenu na zápis jednej strany do pamätnej knihy obce Rudina vo výške 10 €, jedna strana. Bod číslo 11, je to tá stiažnosť pána Adolfa Gombara. Bolo prijaté uznesenie 155 z roku 2020, kde obecné zastupiteľstvo berie na vedomie túto podanú stiažnosť a zároveň poveruje správu obce zvolá spoločné stretnutie zástupcov obce, zástupcov starostu Františka Hruška, predsedu komisie životného prostredia pána Turianíka a pána Hutýru a predsedu spoločenstva Urbariát a pozemkové spoločenstvo Lesy Rudina v termíne do 28.2.2021 v úlohách plnení. Bod číslo 12, informácie o projekte zakúpenia zberných nádob na kuchyňský odpad, environmentálny fond, uznesenie číslo 156 z roku 2020, obecne berie na vedomie túto informáciu. Potom bol rozšírený program, a to bod číslo 13, spaľovanie odpadu v domácnosti Horný koniec obce Rudina. Bolo prijaté uznesenie 157 z roku 2020, kde obecne zastupiteľstvo poveruje správu obce miestnou
upozorniť na následky spaľovania odpadov v domácnosti na životné prostredie, tedy bezodkladne, hneď po vyhlásení, po obecnom zástupce sa každý deň vyhlásuje o občanom, že znečisťujú pálením rôznych odpadov ovzdušie, zároveň sú upozornení na porušenie zákona o odpadoch a zároveň aj zákona o priestupkoch. Takže úloha splnená. Uznesenie číslo 58/2020. Obecne jedná sa to o nehodový úsek v časti od kostola po zvonicu. Bolo prijaté uznesenie 158 z roku 2020. Obecne zástupcov poverujú správu obce listom vyzvať správu ciest Žilinského samosprávneho kraja o urychlenú opravu poškodení vodidiel, termín bezodkladne. Tam bolo 16.12. bola podaná žiadosť na samosprávny Žilinský kraj, aby to urychlenie odstranili do Žiliny a zároveň na vedomie tu bolo dané aj pobočke do Čace. Takže úloha splnená. Ďalej poveruje správu obce a poslancov obecného zástupca hľadaním projektanta, ktorý by navrhol technické riešenie na vybudovanie chodníka pre peších. Termín do 31.3.2021, úloha splnení. To je všetko. Prešli sme k bodu číslo 6, základná škola rodina, návrh opatrenia číslo 12, pomočka 2020, pomočka k 7.12.2020. Rozpočtové opatrenie vám bolo poslané, jedna sa o finančné prostriedky, ktoré sú vlastne udelené základnej škole zo štátneho rozpočtu. Dávam hlas, materiál sa dostali, dávam hlasovať, kto je za schválenie rozpočtového opatrenia číslo 12, pomočka 2020, pomočka POP. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Rozpočet obce rodina na rok 2021, odhľadne na rok 2022-2023. Poprosila by som pána kontrolóra, alebo teda ja, ak dovolíte, aby som tak asi prečítala záver. Z toho stanoviska myslím, že to je asi najdôležitejšie. Stanovisko má niekoľko veľa strán. Vlastne z toho stanoviska má aj 8 strán. Ak dovolíte, pán kontrolór, ja by som tak zhrnula na záver. Na základe uvedeného odporúčam obecného zástupcu obce rodina poprvé schváliť návrh rozpočtu obce rodina na rok 2021 schváliť, návrh rozpočtu obce rodina na rok 2022 zobrať na vedomie. Chcete sa niekto opýtať alebo vyjadriť stanovisku hlavného kontrolóra obce rodina? Ja by som tomu rozpočtu alebo návrhu povedal také body, ktoré možno, že všetko to bolo, to pustivo. Myslím, tie veci zákonnosti a vynesenie to bolo všetko v poriadku, to splňame, rozpočet je urobený tak, ako hovorí zákon o rozpočtu pravidla. Čo týka tomu rozpočtu, možno, že by bolo dobré, tak to bolo v minulosti, ak si tí starší pamätajú, poslanci, bolo to tak, že každá riaditeľka pri rokovaní rozpočtu predniesla svoj názor, pretože my sme mohli klásť otázky a pýtať sa na ten rozpočet, aká je úvaha, mohli sme niečo zobrať, niečo zvýšiť, tak ďalej. Ten rozpočet, ktorý bol daný bol trošku upravovaný, pretože tie parametre, ktoré tam boli také, že z hľadiska čerpania predchádzajúcich rozpočtov sa javili ako nedostatočné, že sa ten rozpočet upravil. A preto by to navrhoval, keby či už zo strany požiarníkov, ktorí si robia svoj rozpočet, a zo strany zriaďovateľa, zo strany riaditeľov týchto organizácií, aby prišli a vlastne predniesli svoj rozpočet, aby mohli vlastne debatovať o tomto rozpočte. To je jedna taká. Druhá vec je, základná škola, okrem toho, že má svoj rozpočet, že svoj prenesený rozpočet do štátu žiada od obce aj ďalšie finančné prostriedky. Je to finančné prostriedky na prepravu žiakov, na tie výcviky a zároveň všeobecné služby.
Môj názor je taký, že a preto som aj žiadal riaditeľku, aby mi dala vlastne, ako vie čerpať prevádzkové náklady z toho štátneho rozpočtu, doteraz to nemám. A je tam rozpočet všeobecnej služby, kde vlastne preplácame škole preplácame najmä vývoz žumpy. Môj názor je taký, že keďže má prevádzkové náklady, myslím, že je hospodárenie tak, aby si prevádzkový nákladov tá žumpa bola vyzená. A ja som navrhoval vlastne tú sumu tých 600 eur radšej použiť na tie strechy, ktoré nám požadovala na také žiadosti. Takže to sú zase také výhrady, ktoré by som mal, s tým, že pozabudli sme v školskej jedani materskej školky dať odhadovaný rozpočet na roky 22-23. Čo nemá vplyv na schválenie tohto rozpočtu. To bolo také bežné výhrady voči tomu rozpočtu. Hovorím, že bolo by dobre, keby vlastne ten návrh rozpočte sa vlastne komunikovať s týmto organizáciami, aby vysvetlili tieto veci. To je všetko. Ja tvořím tie materské školky, ako viete, v súčasnom období materskú školku máme zatvorenú, teda zvolávali sme tam pozitívny výskyt otvorenia COVID-19, takže vlastne školka je zatvorená. Ku rozpočtu základnej školy, áno, základná škola má svoje finančné prostriedky, ktoré sú pridelené štátom, nám na rozpočet to ide, my to potom hneď prepošleme. Z túto žumpu nie som si na 100% istá, ale keď vyťahujeme žumpu, tak časť, nakoľko tam je len nakoľko tá kanalizácia je urobená tak, že je súčasne napojená aj na 10 bytový dom. Pokiaľ teda mám takú vedomosť, ale môžem sa myliť, môžem to ešte overiť, pokiaľ sa táto žumpa ťahá, tak je rozpočítavaná medzi obyvateľov 10-bytového domu, materskú školu, základnú školu, takže tie náklady, ktoré sú na čerpanie splášku, aby som to tak povedala, tak vlastne sa delia pre tieto tri organizácie, alebo ako by som to povedala. Rozprávali sme s pánom kontrolórom aj o tom rozpočtu na ďalšie zastupiteľstvo, teda toho 11. prvý, keď bude voľba kontrolóra obce. Myslím si, že ešte asi nie, ale neviem, ako dlho bude trvať tá situácia. Aj na to ďalšie zastupiteľstvo, ktoré by malo byť v marci, keď mi to pán kontrolór pripomenie. A môžeme kľudne zavolať pani riaditeľku základnej školy a materskej školy, aby teda nás informovali o niektorých skutočnostiach, alebo si napíšte, alebo teda, čo by vás ako zaujímalo, pán kontrolór, a kľudne môžu byť na zasadnutie obecného zastupiteľstva, môžu tam nejako svoje predstavy, alebo čo majú do budúcna v pláne, alebo teda tie všeobecné náklady nejako rozpýtvať. Oni, základná škola má svoju účtovničku, takže určite potom pani riaditeľka to bude musieť pozrieť do dokladov a konzultovať si, aby teda tie informácie, ktoré... Hovorím, že bolo by dobré informovať poslancov, je nejaká diznačné vzdelávanie, ako to prebieha, pretože neviem, či máte informácie, alebo nie, že či všetci žiaci sú pripojení, alebo iba časť žiakov, či sa to im dávajú nejaké testy. No a že taká informácia aj zo strany týchto riaditeľov, aby ste boli aj vy informovaní, už keď riešime rozpočet, že ako formou sa to teraz vykoná, pretože to vyučovanie tak neprebieha, ako má. Takže či to zvládajú, či to funguje. No ale taká krátka informácia by bola vlastne, ja chcem, aby vlastne obec aj spolupráci s poslancami, či už bude to komisie, alebo klasickí poslanci, ale zriadovateľi, aby sa spolupracovalo. Takže to je dôvod, aby ten rozpočet bude lepší, keď budeme spolupracovať. Hovorím, tie vízie, alebo my robíme to v Ochonici tak, že príde finančná komisia a na finančnej komisie prídu riaditeľe, kde sa dá ešte upraviť ten rozpočet. Potom sa vyvesí a tam vlastne tí riaditeľa 3 razy do roka prídu a informujú. Na pol roka, na konci roka a ešte po rozpočtu. Všetky tí zložky, ktorým sa dávajú peniaze, sú už požiarníci, futbalisti, prípadne záhradkári, tí, ktorí sa dajú väčšie hodnoty, tak prídu a
hovoria, na čo to chcú použiť a vlastne trocha viacej komunikujú s tým. Takže možno, že by nebolo zlé. Viem, že to bolo, preto to bolo, viem, že tí riaditeľky chodili, dávali nejaké vyjadrenia, aké boli nejaké sťažnosti alebo nejaké veci, sa riešilo to aj na zastupiteľstve. Možno to založívať takým spôsobom, že by mohli prednášať nejakú tú správu, kde sa to iba z internetu, ale prísť a povedať, že ako to prebieha, či to zapojené, či to funguje, no, že teda bude vysvedčenie, akým spôsobom sa bude dávať vysvedčenie. No, že takú informáciu možno, že bude vhodné aj pre tých poslancov, ktorí tu sedia, aby mali takú informáciu, vlastne ako to prebieha, čo to vzdelávanie. Ja mám technickú poznámku. Pán kontrolór, stanovisko rozpočtu vaše sa nedá poslať skôr? Lebo dnes, keď nám to pošlete, to sa už nestalo prvýkrát, takisto aj kontrola plného uznesení. Kontrola plného uznesení, dnes sa iba zverejnili uznesenia. Ale to už bolo aj minulé, aj predminulé, proste keď nám to pošlete v deň rokovania, nie je čas si to ani prečítať. A stanovisko vaše takisto, to je na 8 strán či na 9, takže keď to človek chce dobre prečítať, tak keď mi to príde o 12:30, je to neskoro. Tak sa dá tak skôr, 3 dní pred dňom rokovania máme mať materiál. Je to možno poslať skôr? Uznesenia dnes sa boli podpísané zverejnené. Takže ja som nemohol skôr dať uznesenia plnenie ako teraz. Takže ja som dnes bol na obci a pozeral som, či sú uznesenia splnené, lebo neboli zverejnené, že ešte boli v lehote 10 dní, aby sa zverejnili, takže ešte neboli aj podpísané. Takže dnes sa to urobilo a ja sa budem snažiť, že tie uznesenia vždy, keď to bude, tak aby to bolo predtým. Lebo to zastupitie to bolo pred týždňom, že tie úlohy... A však to je v poriadku, to je toto zastupiteľstvo, ale vrajme, predchádzajúce je to deň rokovania, to neskôr. A ty máte aj vy stanovisko, keď to človek chce preštudovať, tak 1,5 hodiny, kým prídem z práce, je to dosť málo. Čo s tým oboznámiť, čo tam píšete? Lebo kontrola plnenia uznesení, však mnohé, keď aj spravíte, tak sa to dá skontrolovať, či to je alebo nie. Veľakrát sa stalo, že uznesenie nebolo splnené a bolo ako keby splnené. A len takú technickú poznámku. Neviem ako kolegovia, čím to stačí. Dobre, môžeme aj hlasovať? Ja ešte zaznám, že komisiu rozpočtovú prerokovaný na finančnej komisii a finančná komisia odporúčuje poslancom zastupiteľstva rozpočtu schváliť. Takže uznesenie obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje rozpočet obce Rudina na rok 2021 bez pripomienok a bez programového vyhlásenia. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie výhrad na roky 2022 a 2023 a po B stanovisko hlavného kontrolóra obce v rozpočtu na rok 2021 a s výhľadom na roky 2022 a 2023. Chcela by som vás ešte informovať, že prišli nám podielové dane, oni chodia už tak okolo 20. Zhruba teraz nám, to asi prišlo dnes, prišlo nám zhruba viac ako 60 000 eur, takže ten odhad, ktorý zajtra vám to pošlem do mailu, lebo ono to prišlo vlastne nezávisle boli informovaní. Ten odhad, ktorý tam bol, tých 708 000 eur, tak je podstatne vyšší, alebo je vyšší. Napíšem vám to zajtra do mailu, aj vám dám, koľko nám prišlo podielový daň, aj koľko teda, aby ste mali prehľad, je to okolo nejakých 720 eur, alebo 700, neviem, čo ja zaviem. Aby ste vedeli, že napriek tomu, že ten výhľad bol taký, ako bol, tak skutočnosť plnenia je lepšia. Dobre, ďakujem. Nech sa páči interpelácie poslancov. Ja mám otázočku ohľadom mestskej polície, čo sa tu riešilo už pred rokom. Máme k tomu niečo? Podarilo sa niečo vyrokovať? Mali sme stretnutie, bolo to dávnejšie, vrátim sa k tomu, starostovia obci, ktorí teda mali záujem o túto mestskú políciu. Vlastne na tomto spoločnom stretnutí s pánom primátorom, s samotnom obce, by som povedala, že nevedeli asi rozhodnúť, vzhľadom na to, že pán primátor by musel navýšiť počet príslušníkov mestskej polície. Zároveň teda by museli byť vybavení tými všetkými svojimi
obciami, ako sú teda Obrečenie. No a niektoré obce ako povedali, že keď sa to prepočítalo na obyvateľa, že je to pre nich príliš nákladné a náročné. Pošlem vám to mail, oslovím pána. Nakoniec vlastne zo všetkých tých obcí, ktoré sme teda chceli, aby tá mestská polícia vykonávala u nás nejaké tie práce, a teda kontrolu hlavne v obci, tie náklady boli príliš vysoké a vlastne sme tam ostalo nás tam asi 2 obce, ktoré sme mali záujem o túto prácu. Bo ja som sa pýtal na to poslanca mestského zastupiteľstva v Spišskom meste, vraj, že pri príprave minuloročného rozpočtu to nemali, ale nejaké také informácie nevedel, takže... My sme Niečo vlastne neformálne? Prosím? My sme komunikovali s primátorom a keďže 80% obcí vzhľadom na tie náklady, ktoré tam boli, ustúpili, že teda nepožadovali tieto spoločné služby, ktoré by malo a vraj tie náklady tam boli, by som povedala, vysoké. Myslím si, že tie náklady, ktoré by v prípade, že by sme si urobili nejakú mestskú políciu, keby sme to porovnali, tak asi pravdepodobne, neviem, že by boli nižšie, ale možno, že by boli asi na tej istej úrovni. Preto, lebo my sme vlastne požadovali viac menej, aby tá mestská polícia zabezpečovala poriadok, hlavne vo večerných hodinách. To znamená, že to boli služby navyše, teraz nejaké príplatky. Tak možno, že na zvážení, ja neviem, skúsiť nejako vyriešiť obecnú políciu. Dobre, ešte niečo? Dobre, tak uzatvorili sme bod číslo 8, interpelácia poslancov, bod číslo 9, diskusia. Má niekto niečo do diskusie? Ja by som mal takú pripomienku, že čo sa týka symbolov obce, zákon 369 z roku 1990, teda zákon o obecnom zriadení, paragraf 1d, symboly obce, odstavec 1. Obec má právo na vlastné symboly. Obec, ktorá má vlastné symboly, je povinná ich používať pri výkone samosprávy. Tak nevidím tu... Nemáme ospravedlňujem sa. Lebo chýbali aj na ustanovujúcom zasadnutí, na 4. riadnom, na 13. riadnom, na 15. aj teraz chýbali. Áno, zabezpečíme nápravu. Ďakujem za Podľa mňa je to upozornenie. nepripravené rokovanie. Prosím? Podľa mňa je to nedostatočné pripravené rokovanie. Viete, aby som takto povedala, že možno, že sa vyskytne toľko vecí, ktoré treba vyriešiť ešte do rokovania obecného zastupiteľstva, že bohužiaľ sa to upomenie. Ja sa ospravedlňujem a vykonáme nápravu. Dáme si na tom záležať, tuto s pani Jančíkovou vždy, aby tie symboly obce boli tu. Ďakujem za upozornenie ešte raz. Áno? Ja som chcel, zase sú veľké sťažnosti v škole, tam v tej paragrafy. Ja som spomínal aj Daničku Semenská, že nejak treba vyhlásiť a jednoducho teraz cez tí sviatky zákaz vstupu, nie, však tam nemajú čo robiť. No, tam tí susedia, neviem, či aj tí noví pôjdu na chvíľu preč, ale zase sa tam robia divý svet aj autami. Pani kamerové systémy, že máme tam kamerový systém v škole. Aj pani riaditeľka tam má kamery. Tak ale vidíš, asi... Tak treba to pozrieť a normálne identifikovať presne narušiteľov a z tých, ktorí sa... Čo už sme sa jasné, už sme sa o to viacej raz vyprávali, vieš ako... Sa mi dá, že máme v celej obci kamerový systém a nevyužívame. Nemáme v celej obci kamerový systém máme len na materskej školke, základnej škole a na obecnom úradu. Tak. No a bolo by dobré pre vás vyrušiť, ako si, kde si dá ešte, nie? Ale že v škole je, takže treba Áno, škola má aj svoj kamerový systém, ktorý je ešte lepší ako obecný. Hej. No, tak ono ináč by si to mala škola riešiť, ale vieš ako sa mi, že tam Ale sa nám poskytne údaje z kamerového systému, ak tam vidíš, že sú tam nejaké auta, že prvá značek sa dá identifikovať, dáme to na políciu. No, že...
niekto? Dobre, ďakujem za to, aby som tento bod teraz dnešných bodu, ktorý navrhoval doplniť pán poslanec Gardier, a to je informácie vyúčtovanie vlastne občianskych, alebo doplnenie informácií vyúčtovanie dotácií občianskej družiny, ktorí pôsobia v obci Rudina. Ani to je doplnenie vlastne, ale chcel by som povedať zastupiteľstvo. Vzhľadom na tú situáciu, ktorá vlastne bola v Slovenskej republike, tie občianske združenie majú vlastne podpísanú zmluvu s obcov na tú nejakú dotáciu a podľa zmluvy môžete finančné prostriedky použiť len na tie veci, ktoré sú v tej zmluve uvedené. Oslovíme napríklad záhradkári, že žiadne vlastne z tých bodov nemohli uskutočniť, vlastne, ktoré sú tam uvedené, pretože je situácia taká, aká je, až my to poznáme. Takže aby obecné zastupiteľstvo zvážilo vlastne použitie časti tých finančných prostriedkov aj na iné veci, ktoré vlastne to združenie nejaké uskutočnilo a umožnilo im vlastne čerpať tie prostriedky z tej dotácie na tie veci, ktoré súvisia s prácou vlastne týchto občianskych združení, aj keď nie sú uvedené vlastne v tej zmluve o poskytnutí pre dotácie. Chcem sa tomu vyjadriť. Dnes som dostal žiadosť od pána Kotrča, chcú na občerstvenie. Minulý rok, keď som s ním debatoval, som povedal, že občerstvenie preplácať nebudeme. Nie je to verejno prospešná práca ani nič, pretože pre obec nerobia nič a sú občerstvenie. To znamená, že je nejaká zmluva, je nejaké väzenko, v tej zmluve sa hovorí o tom, že do 15.12. majú dať vyúčtovanie. Robilo sa to či už dôchodcom, dokonca robili dodatky, to znamená, že nie je problém urobiť, aby obec neurobila dodatok, tomu len treba prísť na ten úrad. Prísť na úrad 21.12. a dať žiadosť, že sme to minuli na občerstvenie, keď 15.12. mali dať vyúčtovanie, je už neskoro. To znamená, že oni použili prostriedky pred vydaním, alebo tým aj vydali nejaký dodatok, použili prostriedky pred vydaním toto dodatok musí byť zverejnený. To znamená, že aj tak by sme povedali, že tí prostriedky, ktoré boli použité pred vydaním dodatku, boli použité neoprávnené. To znamená, že boli použité na niečo, čo nebolo schválené. To znamená, že treba odporučiť pánovi Kotrčovi, že v prípade, keby sa zmenu, treba prísť na obecný úrad, dať si žiadosť o zmenu účelu, poskytovať dotácie, nie je problém. Obec nerobí problém v týchto veciach, aj tak, ako urobili dôchodcovia, je treba, aby pán Kotrč debatoval s úradom a nie po funuse. To je každý rok a preto som žiadal minulý rok, aby sme záradkárom znížili dotáciu, pretože dáva vyučovanie neskoro a nezmyselne. To znamená, že vôbec donesie tu nejaké ústrižky a ja by som ich kontroloval, kde to má byť, alebo nemá byť, alebo kde ich zaradiť. To znamená, že má doniesť vyučtovanie, nie bločky. Viem tomu v tej organizácii záhradkárov. To znamená, že to je najlepšia organizácia, čo sa týka vyučtovania dotácií. Tu všetci dali vyučtovanie v Lehote, či už to bolo občianske združenie ZRPŠ, či už to sú futbalisti, tí komunikujú, prídu najlepší, ale najskôr dávajú prípravkári, tí už dávajú v oktobri už vyúčtovanie. Je to len, že aj so správami, so všetky s fotografiami, takisto združenie dalo fotografie. Všetko to urobia normálne, záradkárov musíme naháňať každý boží rok. Preto v tej správe, ktorú som minulý rok dal, som namietal, to povedal, že záradkom treba zobrať peniaze, pretože tú dotáciu, ktorú majú, chcú na občerstvenie. Obec nie je na to, aby oni idú na nejakú brigádu, zarobia si nejaké peniaze u niekoho a my niečo zaplatíme strahu, ktorú tam oni prejedli. To nie je verejno prospešný účel pre obec. Takže treba sa zamyslieť, že ten zákon alebo to VSN je, že to sa mal použiť na verejnoprospešné účely, nie na to, ako bolo kedysi, že by to použili na stravu, že by sa najedli a dajme to vyúčtovanie. Takže toto mu minulý rok už povedal, debatovali sme o tom, to povedal, že tie veci, ktoré má, že treba mať verejnoprospešný účel a zase to nerobí. Takže ja neviem, či to už mám napísať nejako, alebo niečo. Najlepšia komunikácia je s pánom Kotrčom. Čo sa týka vyúčtovania a dotácií. Tak, ja mám ešte k tomuto, máme tu veľa občianskych združení, myslím, že záhradkári, bola
celoročne pracujú. Majú družobné organizácie, podľadujú sa na výstave ovoci a zeleniny, hej. Tí ľudia to robia vo svojom voľnom čase, popri zamestnaní. Aj pán Kotrč, hej, ako predseda, je živnostník, hej, prvorade musí živiť svoju rodinu. Hej. Že stíha ešte popri toho robiť predsedu záhradkára, robiť veci okolo toho. A myslím, že keď sa partia ľudí stretne, hej, v rámci nejakej brigády alebo čosi, aký je problém platiť im občerstvenie? Počkaj, nechajte ma dohovoriť, pán Kotrč. Ja to rozprávam voči všetkým poslancom obecného zastupiteľstva. No, myslím, že takisto keď sa robí nejaký výstup, kde si, hej, robia turisti. Keď si dajú do nákladov, hej, my si dali vlastne tiež nejaké občerstvenie. Aký je problém vlastne, aby sme im toto uznali, hej? Vlastne to je dotácia na tú činnosť, vlastne toho združenia nejakého. A keď nemajú možnosť vlastne iné akcie robiť, keď im bolo zrušené to, čo sa bolo plánované, a tí ľudia sa stretnú, hej, pomôžu ešte vlastne môže lesom, keď sa tam nedá vlastne iným spôsobom vyčistiť ten pozemok, hej. Tí ľudia sa tam stretnú, prečo im nemôžeme preplatiť, že tam nepreplácame alkohol alebo niečo. Preplácame nejaké parky, keď sa tam posedí vlastne po tej robote a obudí sa klobáska, to je nejaký problém? Nechajte ma ešte dohovoriť. A chcem, aby sa tomu vyjadrili ostatní poslanci, nie len iba potom. No myslím, že to je vecou poslancov obecného zastupiteľstva, aby určili, na čo, aká je podpora obce voči občianskym združeniam. A nesúhlasím tým tvrdení, ktoré vy máte, že občerstvenie sa nejde preplácať. Prečo? Už len to, že tí ľudia sa stretnú, hej, že vôbec tie obce, čo si robia, už len to je podpora obce, aby vlastne to fungovalo. Treba si pozrieť zákon o rozpočtových pravidlách. Tam je presne napísané. V zákone sa hovorí o výdavkov a výdavky, ktoré môžeme im poskytnúť týmto organizáciám, sú na dve veci. Verejno-prospešné služby a verejno-prospešný účel. V tento verzenku majú presne vypísané. Ak tam nájdete v tom účeli, že tam je občerstvenie, sa dá tam občerstvenie, nech sa páči, dajte si občerstvenie. Ale rozumiete, je ešte nejaký zákon, a to verzenko je robené v rámci zákona. To znamená, že ak máme dávať výdavky na občerstvenie, nemáme tam verejno-prospešný účel. Keď sa futbalistom mohli predplácať bagety, hej, keď išli vlastne na futbal ako žiaci, hej, v rámci občerstvenia, a tuto sa nemôžu? To je akože nejaké nezdruženie? Ale oni sú založení za niečím. To znamená, že ak ideme napríklad, ak urobia výstavu, im dáme peniaze. Na výstave občerstvenie im dáme, na cene im dáme. Ale oni idú na brigádu, kde si idú zarobiť. Hej. Samozrejme, že tu robia. Bohužiaľ je taká situácia, že ZRPŠ vrátilo že 3/4 dotácie, lebo to nepoužilo. Hej. Použilo to iba na jeden veniec, ktorý tu mali a kúpili nejaké veci, čo sa týka na tie hry, ktoré použili na ďalší rok, znižujú si teda dotáciu, lebo už všetko nakúpili. Hej. Keď to nešlo, tak vrátime. To obchodníci takisto vracali. Polovníci nemali omšu, vrátili. Dôchodcovia nemali, vrátili. Bohužiaľ je taká situácia, že ten účel, ktorý si oni dali, nemajú. A prečo by sme mali preplácať stravu, hej, keďže oni tu zarobiť do Urbáru, že dostanú po 5 €, zarobia si ako združenie a my im preplatíme ešte stravu. Ja tam nevidím ten účel. Dostačí ľuďom, alebo čo si a poskytne im občerstvenia, je to z obecných financií a je to v poriadku. Ale prečo? Učiaľ... Pán Garvier, vy ste predsedom finančnej komisie a v poslednom čase, mám také srdce na vás, ťažké, v poslednom čase vy ako predseda stavnej finančnej komisie chodíte na zasadnutia týchto komisie nepripravení. Takisto ste nepripravení aj teraz. Riešite niečo, či nepoznáte zákon. Pretože ak si povedete zákon o rozpočtových opatreniach, tak uvidíte, že na čo je treba výdavky. Na čo môže dať obec výdavky. Ak to tam nájdete, že tam môže byť občerstvenie, nemám problém s tým. Ja nemám s tým problém. A futbalisti robia verejnú činnosť v oblasti výchovy, hej, športu. Takže to tam sú zakotvení. Takže ku tomu ide aj to občerstvenie. Väčšinou to občerstvenie je strašne malé. Hej. Čo sa týka celé dotácie, to občerstvenie je malé. Všetko zlotňujú poplatky, futbalistov, a športové pomocky. Občerstvenie, tam je možno, že keď to vám to vyčistím a vám na budúci dám správu, tak uvidíte, že koľko tam z tej celej sumy 10 000, možno, že bude 1 000 € stravy. Ani to nie je možné. A tu títo
záhradkári celú dotáciu, ktorú dostanú, prejedia a nič neurobia. To znamená, že ten účel, ktorý tam je, za ktoré bola tá dotácia im vyplatená, nie je naplnený. A to si treba uvedomiť. To znamená, že nie sme... Teraz je vyslovene ohováranie. Čo? Je vyslovene ohováranie. Nech sa páči. No. Nech sa páči, máte políciu, môžete ma dať na políciu, že ma ohováram. Nie, ale je to tak, no tak ak si myslíme, že to je ináč, tak neviem. Ja viem, že títo zložky pomáhajú obciam, aj záhradkári, aj všetko, podám to aj v Ochonici, že to pomáhajú, pribierajú stromček, zúčastňujú sa, keď majú v okolí slavnosti títo zložky všetky, hej, pomáhajú, či už sú Vianočné trhy, sú tam, pomáhajú, tá spolupráca tam je. A ja hovorím, nemôžeme to použiť na to, napríklad v Ochonici urobili tak, že urobili virtuálnu výstavu. A čo sa dá? Treba porozmýšľať, na čo to máme a urobiť. Existuje virtuálne, bolo hodnotenie, kto sa pripojil, dá nejaký hlas a je to. A nie, aby všetko prejedli a dali sme do vyučtovania, že sme niečo pojedli alebo vypili. Treba rozmýšľať, že ten predseda, ktorý tam je, a samozrejme, každé združenie je na to, aby sme to robili vo voľnom čase. Ak na to nemám, tak dajme druhého predsedu, keď nemá na to čas. Ale ja do vnútornej štruktúry združenia nebudem stavať. Ja sa budem stavať o to, aby tie finančné prostriedky, ktoré sú dané tým združeniam, aby boli v súlade s zákonom, aby boli v súlade s VZN-kom, aby boli v súlade so zmluvou. Nie je problém, aby pán Kotrž prišiel a predtým, ako to chce na niečo iné použiť, prišiel, že chce dodatok, nie je problém urobiť dodatok. Ak to bude v súlade s VZN-kom, nie je problém. Hovorím, v Okotovia prišli, urobili sa dodatky k tomu. Nebol problém. Ale prišli, debatovali, povedali, toto chceme urobiť, lebo toto sme tam boli. Nie je problém, chceme tam ísť, urobil sa dodatok, sa aj navýšilo, keď niečo potrebovali. Nie je problém v týchto veciach. Si to odsúhlasili, urobil sa dodatok, navýšilo sa im to, kúpili si to. Ale tu treba komunikáciu. To znamená, že pán Kotrž nie, že príde teraz, keď ho naháňame, lebo ho naháňali, že nedá vyúčtovanie, to zrazu sa spamätá a povie, že teraz chce dať na niečo iné, keď už vyúčtovanie do 15.12. už malo byť na stole. A teraz je dávať odmluvu. To je tak, u tomu. Dobre, ešte dávam na zváženie vlastne, môj návrh je taký, aby obecné zastupiteľstvo odsúhlasilo, že dotáciu je možné použiť aj na iné veci, ako je uvedené v zmluve, do výšky nejakých percent, ale celú dotáciu, hej. A či už je preplatené občerstvenie, alebo nie, ja nie som taký známy v zákone, ako tam je všetko popísané. Ale všetci tu vieme, že tie občianske združenia tu fungujú v tej obci nejakým spôsobom. A pokiaľ budeme hlas polena pod hej, a budeme im robiť vlastne tú prácu vlastne znevucovať, hej, tak tie občianske združenia zaniknú. A myslím, že my tu ako poslanci obce poznáme ľudí, ktorí tu máme v obci. Pán kontroler z Lieskovca možno si rieši v Lieskovci problémy, aké sú tam občianske združenia, navrhme tam riešenia. Má možnosť tiež ísť tam na zastupiteľstvo. Ale myslím, že tu ako poslanci obce Rudina by sme mali sa starať o to, aby tie občianske združenia, ktoré sú tu, fungovali nejako a prípadne, aby sa rozrastali. A nie im robiť protivie. Ja nerobím protivie nikomu. Ja si musíte uvedomiť jednu vec, že šéfom, alebo ste predsedom finančnej komisie. V prvom rade by ste mali vedieť, na čo je treba použiť výdavky. Ak si to naštudujete, potom zistíte, že občerstvo tam nemôže byť. Hej. To znamená, že ani poslanci... Som predseda finančnej komisie, ale nie som odborník... Čo práve preto vy dávate teraz poslancom, aby sa vyjadrili k niečomu. Ja vám tvrdím, že to je protizákonné. A sa vyjadrite protizákonné, ja to na prokuratúru. Že ste robili a že ste porušili zákon. Ja nehovorím o nič o občerstvení. Ja hovorím to, aby sa umožnilo občianským združeniam čerpať časť finančných dotácií, je to nazvažený akú časť, hej, aj na iné účely, ako sú jedné zmluvy. Nechajte ma ešte dohovoriť. Myslím si, že to, jak sa prešlo na tieto zmluvy, není, dá sa povedať, je to kontraproduktívne, pretože dopredu to občianske združenie nevie, čo všetko si môže dovoliť naplánovať a ako sa vyvíje situácia, či to budeme môcť uskutočniť. A predtým fungovali vlastne tie dotácie na tú činnosť toho združenia.
združenia, aby vôbec mohlo existovať, aby si hľadali nejaké vlastne prostriedky na to, aby vlastne tí ľudí pritiahli k sebe. Pokiaľ sa tí ľudia prestanú združovať, prestanú komunikovať, keď každý zalezeme do ulicy, tak tu tej obci nebude nič fungovať. Lebo tie združenia vedia spraviť brigádu, vedia podporiť vlastne činnosť obecného úradu alebo pri nejakých akciách. Ak urobia akciu, že pozametajú celú rodinu a my dáme občerstvenie, beriem. Ale nie, aby si išli zarobiť do hory, hej, pre urba robia pre niekoho iného, a čo sú, aby mi zaplatili stravu. A hovorím, dávajú každý žiadok. Každý vie, že tam je účet, a zmluva musí byť urobená. Bez zmluvy to nejde. A Šalamounský povedal, že však 50% si použite na niečo a 50% na čokoľvek. Ako ja môžem vyhodnotiť ten účel tej dotácie, ako ja vyhodnotím účel dotácie, keď to môžu použiť na čokoľvek. Čo ja mám konštatovať? Že to použiť na čokoľvek? Pán Kotov, prekrúcajte to, čo som ja povedal. Opakujem ešte raz. Žiadam poslancov obecného zastupiteľstva, aby umožnili vlastne občianske združenia čerpať časť dotácie aj na iné účely, ako je uvedené v zmluve. To sa dá dodatočne ošetriť dodatkovú zmluve, Dobre, hovorím. Nechajte ma dohovoriť, prosím vás. Ja vám som neskakal. To nemusí ani poslanci schvaľovať. Ak príde združenie, alebo predsa združenia, že chce na niečo iné, urobí sa dodatok, nech sa páči, každému sú dvere otvorené. Na tom úrade. Dnes sa to spraví, ale dodatočne, aby to bolo možné. Dodatočne sa nedá. To znamená, že porušite zákon, veď musíte dodržiavať zákony, ktoré sú dané. To tu nie je peniaze vašej firmy alebo koho, kde si to môžeme rozhodnúť ako tak ďalej. To je nejaký zákon o rozpočtových pravidlách. Tá zmluva sa dá dodatkovo upraviť, na to, aby sa tam dali buď iné veci, alebo aby sa rozšírilo, že nielen tie veci, ktoré sú tam uvedené, ale podľa stanov toho združenia môže uskutočniť aj inú akciu a vydokladovať jednoducho finančné prostriedky použiť presne podľa zákona. Ja to nebraním. Aby to nebolo striktne dané na tie akcie, ktoré sú v tej zmluve uvedené. Aj musí to na niečo byť. Ako to chcete vyhodnotiť? Ako by si to vy vyhodnotili? Vy ste podnikateľ. Vy keď podpíšete zmluvu s niekým, tak takisto aj tu sa hádame o verejnom obstarávaní. Máme cintorín, bola zmluva o dielo a my povieme, čo máme zmluvu o dielo, to je tiež taká zmluva, že poskytneme niekomu prostriedky a povieme si, rob si čo chceš. A keď to nebude vychádzať, tak späť urobíme nejaký dodatok, a dodatok platí vtedy, ak sú nepríjmané výdavky nejaké, to znamená, že nepríde tu predseda toho združenia, nepovie, že nechceme, na zájazd nejdeme toto roku, ale chceme urobiť takto inú akciu, príde a urobíme. A ja nemôžem urobiť, že on si nahráva výdavky a na konci roka príde, z januára má výdavky, a na konci roka príde, že chcem urobiť dodatok a my tu mu zoberieme. Dodatok je urobený a po dodatku môže použiť financie. Nemôže predtým. Takže minie sa učilo. Ale tá zmluva tam musí byť urobená. Si pozrite na iných stránkach, ako sa podávajú dotácie. Na také zmluvy. Je tam VSN-ko, je tam zmluva. S každým je urobená zmluva. To nie je, ako chcete ináč dávať. To sa 20 rokov asi robil protizákonne. Kým to by nebolo, som 20 rokov konal protizákonne. Ja prosím vás, akože by sme... Nie, ale hovoríme konkrétne. Videli sme to na futbalovom zväze, kde pán Černák tu sedel ako poslanec, bol tajomníkom futbalového klubu a nevedel, čo sa v klube deje. Keby my neboli zasiahli, alebo ja keď nebol urobiť to väzenko, tak pán Macek kupuje hráčov za peniaze obecného úradu, ale keď ho predal, tak peniaze išli jemu do vačku. A nikoho to nezaujímalo. Však kúpil hráča minúto na fungovanie svojho klubu. Ale že to dôleží na nákup hráčov a obec toho nič nemala, nikomu nevadí. Aj keď to predal, tak pánovi Mackovi išli peniazky do vačku. Ale to poslancov nevadí, však to tam tak robilo. Sa poprosiť túto debatu, že by sme teda dovedli do nejakého konštruktívneho konca. Chcel som sa pýtať ako pána kontrolóra, bolo by dobre, alebo malo by sa teda upraviť to všeobecne záväzné nariadenie a nejako teda dať tam možnosť, nepovedala by som, že tie peniaze použiť na hocičo, ale určité percento tých finančných prostriedkov použiť aj na iné akcie, ktoré sa by chcelo teda to združenie urobiť, alebo teda
samotnou tou akciou to riešiť akože dodatkov. Musíte robiť dodatku, ja neviem. Neviem, ako ja to vyhodnotím, rozumíte, oni to minú na niečo a teraz ja to vyhodnotím ako. To znamená, že aký ja tam dám účel tej kontroly. To znamená, že kontrolné združenie, to mi dá peniaze a môže si to použiť na čokoľvek. Takže ja napíšem, občianske združenie použilo peniaze na jedenie, prepili, žiadny verejnoprospešný účel pre obec to neprinieslo verejnoprospešný účel pre to združenie, neviem. Nie, prepáčte, pán doktor. A dodatok môžu, hovorím, že... Ja som to nemyslela tak, že ako si môžu minúť tie finančné prostriedky na ovoci. A keď dáte voľnú ruku, tak to urobia. Prosím? No. Keď to dáte voľnú ruku s zahrádkom, tak to urobia. Ja som s pánom Kotrčom robil, minulý rok mu to povedal, sme sa dohodli na niečo. Predtým som mu uznal, keď to dal po funuse, uznal som mu to. Predtým dal po funuse, uznal som povedal, že koniec. Najhoršie združenie, ktoré dávalo vyúčtovanie, po funuse. A tak sme sa minulý rok dohodli, že to budeme robiť takto. Súhlasil s tým, prišiel, súhlasil s tým. Dal si žiadosť, dobre, sme sa dohodli a teraz zase špekulujeme. Hovorím, nie je problém, tak ako jednota dôchodcov chcela navýšenie, obecné zastupenie to schválilo, urobil sa dodatok a si to kúpili. Niečo to kúpili, či kroje, alebo niečo tam dávalo. Nie je problém, to funguje, tam je napísané v tej zmluve, kde formou dodatku sa to dá urobiť. Netreba tú zmluvu čítať a prísť na ten úrad a komunikovať s tým úradom. To je všetko, toto je všetko celé gro. A nemusíme tu aj súhlasiť s tým, že či poslanci budú súhlasiť s dodatkami alebo nie. To je v tej zmluve. Je to, aby pán Kotrč prišiel na ten úrad a povedal, že chce zmenu účelu dotácií a nie je problém urobiť. Nie je problém. Dobre, chcete sa niekto k tomu vyjadriť? Povedali, čo treba vedieť. Myslíte si, že to všeobecne záväzné nariadenie, keď sa ho pozrite, že by potrebovali sme rozšíriť tie možnosti poskytovania finančných prostriedkov ešte o nejaké iné ďalšie činnosti, alebo teda tu prekopeme celé to všeobecne záväzné nariadenie, alebo... Si treba uvedomiť, že všeobecné záväzné nariadenie musí byť v súlade so zákonom. Takže tam je zákon o rozpočtových pravidlách a keď si pozriete výdavky, obce a vyššie územnú celku, tam máte presne napísané, na čo sa dajú výdavky. Takže ak to bude v súlade so zákona, môžete prekúpať. Nie, ja som myslela, prepáčte, pán doktor, asi som sa zle vyjadrila, akože rozšíriť to spektrum tej činnosti. Ale oni si musia dať, ja neviem, čo to združenie robí. Ja viem, že je založené za nich účelov, oni povedia, chceme ísť na zájazd, chceme ísť tam, že si to dajú. Áno. Nie je problém, hovorím, že nie je problém urobiť dodatok. Nič nie je problém. Komunikácia pána Kotrča, aby včas prišiel na úrad a povedal, dá si žiadosť, že sa zmení účel užívania dotácie a nie je problém. Nie je problém, ja to nie je problém. Vidím problém pánu Kotrčovi, že dáva všetko po funuse. A my to ideme toto. A ja sa potom nepodpíšem. Tento rok je výnimočný v tom, že áno, dáva sa niečo po funuse a vieme, prečo sa dáva po funuse. Niekedy je zákaz vychádzania alebo zákaz nejakých iných vecí a človek, ktorý je živnostník a stará sa vlastne o rodinu, tak prvorade naháňa svoje peniaze. Až potom rieši ostatné veci. Takže my teraz, keď prišiel COVID a toto tak jednoducho nechám všetko občianske združenia vrátiť všetky peniaze, a povieme, že však viete čo, že my sme sa tak rozhodli ako poslanci, a potom povedal, že to je policajné. Ja v správe nenapíšem, alebo sa nezaviažem, že áno, súhlasím s tým, že bola zmluva a nedodržal verejnoprospešný účel a ja súhlasím s tým, že výdavky mu priznám. Tak ja sa potom nepodpíšem, pán Gabriel. Ja nie. Ja nie. Niečomu nenútim, myslíte, niečo podpísať. Hovorím, ak si poviete zákon o rozpočtových pravidlách, tam zistíte, aké sú výdavky obce. Potom sa môžeme o týchto veciach baviť, či tam má byť zmluva, či nie, poríte si väzenka iných obcí a potom uvidíte, ako to robí na iných obciach. Toto dotácia je nenárokovateľná. Tak dávame združeniam, nie je problém, nefungujú, nech sa podporujú, ale nie je na to právny nárok. Do zákona nie je na to právny nárok.
Môžete si pozrieť VZN-ko celé, čo tam je zle, môžeme opraviť. Ja sa nebránim tých veci. Hovorím, komunikácia tu chýba. Preto hovorím, aj ku rozpočtu riaditeľa tu mali byť nastúpení, svoj rozpočet hovoriť, požiarníci tu mali byť nastúpení, obojci svoj rozpočet, ktorý dáme. A ja neviem rozhodnúť hasičom, že čo im mám dobré alebo nie, alebo či s tým súhlasím alebo nie. Hovoríme, že my tu momentálne teraz máme to výhodu, že máme tu bez peňazí v rezervnom fonde 0 roku, kde sa nerobil vysporiadanie majetku obci, Rudinka. Na dostal rezervný fond môžeme ísť do investícií. Ale ináč, keď si pozrieme, keby sme tam nedali 210 000 alebo 230 rezervného fondu, tak obecný úrad neurobí investícií nič, takže pre občanov neurobíme nič. Nebudú mať vodu, ako to tu sa hovorí, nebudú mať cesty, nebudú mať nič. Pán Pozdrav, prepáčte, ale tu už odbočujete od tej a rozprávate veci, ktoré sa netýkajú tohto problému. No dobre, tak ako to ukončíme? Je pravda teda, že to Jak to nejde, tak to nejde. požiadavku... Pozri sa, ale takto. Na čo minuli tí peniaze? Boli tri soboty, bola brigáda vlastne v lese, hovorím, kúpili sa špekačky, kúpili sa vody nejaké napitie, hej, chleba, horčica. Minulo sa 300 € na 3 dní, takže 100 € na jeden deň pre nejakých 10 ľudí. To má 10 € na osobu. Je to problém? Ja by som to nepýtal, vieš. Čo? Ja by som to Víš, nepýtal. ale dostali 1000 € dotácie a vracajú to z piatky, hej, tak toho sa chceli vykryť, hej. Ale víš, ja viem, ale tak mali niečo iné vynájsť. No a nedá sa už nič, rozumieš, v tomto časovom tiesni, čo spraví, akú ďalšiu akciu? Bolo rozhodnuté, že sa to všetko vráti, hej. Však dobre, keď sa to zamietne, tak sa to zamietne, hej, tak nebude ako nič. Neďakujem, no to zase musíme... Netlačím niekoho, aby nič proti zákonne, ale tiež si nemyslím, že všetko, čo tu bolo povedané zo strany pána Kotlvára, je úplne pravda. Zákon je krukatný všelijaký a pán Kotlvár hľadá len tie veci, čo sa nedajú spraviť. Nájdete kľúčku a... Tak na budúci rok im viacej zostane, nie? Čo? Na budúci rok im viacej Nezostane, sa to Sa vráti. vráti peniaze. Môžu to podložiť, že teda boli tam autami, benzín, pila, materiál. Ale oni majú účel. Majú konkrétne, to zase by som do takýchto Práve to ide, že nešla. lebo oni mali napísané, že bude Teda zájazd. chránenie občerstvenie nemôže. Vierka, bolo napísané, že bude zájazd nejaký záhradkársky, hej, na to peniaze. Boli povedané, že bude výstava záhradkárska, hej. Výročná schoda, družobné styky, ale nič z toho sa nemohlo uskutočniť. A podľa zmluvy vlastne teda ani na iné veci by to nemohli čerpať, hej, pretože v zmluve je konkrétne napísané, že to musíš vyčerpať len na tieto veci. Áno, mohli sa treba tak, že keby sa bolo vedelo dopredu, keby to bol akože vizionár, hej, že to ako dopadne do konca roku, že to bude zavreté, tak sa v auguste mohla vymyslieť nejaká iná akcia spraviť dodatok. No, nespravilo sa, lebo nikto nevedel, že v novembri bude všetko komplet zavretie všetkých vecí, že za ne budú ľudia stýkať. Nikto dopredu nevedel. No dobré, ale dá sa to niečím podložiť. Však som to počul asi, nie? To jednoducho dá sa to, ale sa... Teraz dostane a na budúci rok, keď budú potrebovať, tak sa im čo zvykla pridá. Tak sa dá dodatočne. Aj tak sa dá, nie? Dobre, Čo? Keď budú komunikovať, tak na budúci rok dostanú viacej. Kontrola už prebehla od dotácií za minulý rok, či... Za minulý rok? Áno. Za tento rok. Za tento rok budete mať... Za minulý rok už musel byť. Áno, a za tento? Za tento rok tu prípravka, ZRPŠ, psychotriál a mám na stole dôchodcov a futbalistov. Tie všetko kontrolujem teraz. A záhradku už máte? Záhradka nedali, vyučovanie žiadne. Dali až dneska žiadosť, lenže pofunuté, lenže 15. 12. majú dať vyučtovanie, nie 21. vyučtovanie dali. A znovu sa hovorí, že pokiaľ aj vyučtovanie, vracajú dotáciu. Takže ak si prečítam zmluvu, že... Nie, nebudem sa vrácať k tomu, že to je jednoducho... A oni boli ako Janko si zarobili, alebo... Ešte neviem, ako to bolo celé, že...
alebo páliť, Čistenie lesného pozemku po nútenej ťažbe. Tam bola aj požiara, tam musela byť nejaká nútená ťažba a už teraz sa nedalo vlastne aj Sorček hovorí, že nemôže zohnať vlastne ľudí na to, aby to upratali. Tak Ríšo zohnal ľudí, že ide sa robiť brigáda, keď sa dopravila brigáda. A to ak súkromné lesy mali nachystať svačinu, Tí, čo chodia páliť, obyčajní občania, ktorí sa nájdú, alebo čo ja mám informáciu a Brakov tam tiež robil, oni si nosili svačinu so sebou. Zarobili 5 eur na hodinu a z toho si kúpili svačinu. A tu záhradkári zarobia si ešte, že zarobia ako osoba, rád by som povedal, že či tí peniaze dali do združenia z toho, či to mali ten príjem, či to dali do združenia, alebo si dali do vačku sebe a pýtajú ešte toto. Je to že... Najlepšie všetky hovoria, všetci to... Nie, hovoria. Prečo všetci dali vyučtovanie do 15. Všetké zložky dali. Akorát záhradkári nemajú. Minulý rok takisto to namietal. Vyťažení. Všetci sú vyťažení. Len pán Totuč. Keď tu tí ľudí nepoznáte, tu nežite do tejto obci. Ako môžem robiť predsedu združenia, keď som vyťažený? Neviem. No lebo nikto iný to nechce robiť, asi preto. Škoda je, že keď by bol prišiel, Ríšo by si to pomohli. Na to bol upozornení. Na to, keď sme minulý rok sedeli a debatovali, s každým združením som to rozprával. Či už ZRPŠ, či už jednoducho, s každým som osobne rozprával. Minulý rok nebol žiadna minimálny stav, ani žiadna situácia, ako je tohoto roku. Aj minulý rok pán Kotuš vedel, keď sme robili kontrolu, som mu všetko vysvetlil, ako má byť. Na čo to má použiť? Nemôže to nám to použiť, lebo to nie je verné podpisu. Všetci boli urozumení a všetci ho dodržiavajú. Všetci ho dodržiavajú. Čo im poradil, ako to majú robiť aj dôchodcovia, aby neporušovali zákon. S každým som osobne sedel. Minulý rok s každým osobne som sedel. Každým to rozprával, čo je v zmluve, ako to dá urobiť, že tam možno urobiť dodatok, že je možné urobiť zmeny. Všetci to vedia. Všetci. A všetci to dodržujú, len záhradkári nie. Futbalisti. Prídu, zavolajú mi, pán Mičian, pán Kodru, máte čas, potrebujem toto. Príde, sadíme si okolo 5. aj do 5. tu počkať, do 6. sme tu sedeli, prešli sme to celé. Každého roka príde súproven, takisto pánova, pripravky. Zavolá, sadneme, debatujeme o týchto veciach. Títo dôchodcovia takisto chceli. Volali mi pani Škulcová, že kúpili harmoníku, ale tam je aj obal o 30 eur viacej, či to môžu použiť alebo nie. Všetci komunikujú. No dobre, už nevieme tak, na budúci rok sa polepšia. Vieš, ako vieme stále dookola. Nedá sa to, tak sa to nedá. No. Tak ale už hádam, hej. Do tretice. Už to musíme tak, a musíme to, čo? Už sa to učí. No, nebudeme to. Jednoducho peniaze nedostanú za to, no, čo už. Dobre, ešte niečo. Keď to bolo bod programu, treba prijať nejaké uznesenie. Ale to nebolo. To bolo rozšírené programu, nie? Bolo to? Doplnenie. Počkaj, to bolo to doplnenie, hej. Áno, máte pravdu. A bola dotácia pre občianske... Ja som hovoril len toľko, aby sa umožnilo vlastne čerpať dotácie aj na iné veci, ako sú v zmluve uvedené. Toto je, myslím, v súlade pán kontrolór aj s zákonom. A dodatkom sa povedal, že dobre, keď nie teraz, aj tak do budúcnosti. Ale všetci to vedia, pán Garbier, všetci to vedia. Preto som mal, kvôli tomuto som mal minulý rok, na konci roka, s každým
združením, pani predsedom združenia som mal pohovor aj s pánom Kotočom. A ešte sme si vymenali dva razy tu bol. Čo sme debatovali o tom. No, to je. Áno, viem, že dodatky teda sa robia, Nie, ja neviem v tom problém. Ani dodatkov, ani v tých veciach. Ja neviem problém. Len treba na čas. Príza nie pochnú sa. Dobre, takže aké by sme navrhli uznesenie o meste zastupiteľstvo. Ja by som dal, že preveriť vlastne pánovi kontrolórovi to dať ako úlohu, preveriť teda, že či tá znesená pripomienka je alebo nie v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. A rozpočtových pravidlách. Dobre. Takže poverili by sme pána kontrolóra, obecné zastupiteľstvo poveruje hlavného kontrolóra obce, podať správu o možnosti čerpania dotácie, či požiadavka konkrétne budeme hovoriť. Áno, tieto požiadavky. Slovenského záhradkárskeho zväzu je v súlade s zákonom a nebo... Ale pán Garber dal pre všetky združenia. Takže iný účel, použitie prostriedkov na iný účel, či je, alebo nie. Je možné. Je možné. Áno, ale dáme to ako úlohu. Hej? Takže obecné zastupiteľstvo poveruje hlavného kontrolóra obce, stanovisko možnosti čerpania dotácií z rozpočtu obce aj na iné účely, ako je stanovené v zmluve. Tak? Dobre, dám hlasovať za. Dobre, ďakujem. A vy dáte správu, či to je možné, akým spôsobom. Či je to možné, či nie. Však tam pán kontrolór môže tam napísať, že tými dodatkami sa to rieši. Lebo ja na margo tohto, že vlastne to sú dva mlynské kamene. Na jednej strane áno, však treba podporiť, ktoré sú tu združenia, áno, však kvitujem, na druhej strane sme na strane, vlastne musíme robiť v rámci zákona a ústavy Slovenskej republiky. Nedá sa tu robiť nejaké potrmelce. Tak by som to povedal ľudovo. Hej? Takže keď to zákon neumožňuje, tak bohužiaľ niekto sa môže hnevať, nemusí, ale proste ten zákon niečo nám hovorí. Takisto pravidlá rozpočtových pravidlá územnej samosprávy a pokiaľ tam ten výdavok nie je možné vtesnať, tak ho tam pán kontrolór nedokáže nejakým spôsobom obhajiť. Takže apelujem aj na vlastne združenia, aby vlastne včas komunikovali a majú aj nejaký, nie sú si istí, či daný výdavok by mohli použiť, radšej sa treba spýtať. Pán kontrolór si myslím, že bude nápomocný, keď aj komunikujú cez vás e-mailom, vy keď mu to posuniete, dá stanovisko, je možné, nie je možné. Aby sa takto predišlo vlastne svarom. Možno, že by bolo ešte také to zváženie, teda, že určite tie náklady boli osobného charakteru, asi predpokladám od predsedu združenia. Teda, že ako, ja by som tu súhlasila, časť tých nákladov, alebo celé by sme mohli vykryť, teda ja, ako starosta obce, prípadne, ak by ste sa chceli pridať ako poslanci z tých zastupiteľstv, čo máme. Prosím, mohli by ste sa trošku vyjadriť. Ospravedlňujem sa, sme sami s rúškom. Dobre, ďakujem. Ospravedlňujem sa. Mohli by riešiť teda, ako ak s tým budete súhlasiť, dohodnúť, že to boli finančné prostriedky pána Kotrča, a teda, aby sme prejavili takú nejakú súdržnosť, neviem čo, že teda ja som ochotná časť tých výdavkov teda zaplatiť, no a vy ako poslanci, že vy ste nejakou mierou teda prispeli, ja viem, že sú to vaše osobné finančné prostriedky, že na tých zastupiteľstvách trávite veľa času jednak prípravou materiálu a teda samotnými tými návrhmi, ktoré tu prednášate. Ak by ste sa chceli pripojiť k tomuto, tak ja by som to uvítala. Áno, pán predseda
záhradkárov. Myslím si, že mohol, neviem teda ako skoro sa dozvedel o tej brigade, o tej žiadosti, keď som to akože prečítala, že bola požiadaná Združením súkromných lesov ľudí na pomoc na vyčistenie lesného pozemku po nútenej ťažbe. Naši členovia sa zúčastnili dobrovoľnej brigády v termínu 28.11., 5.12., 12.12. A teda naozaj použili tie finančné prostriedky na to občerstvenie ľudia, keď sa stretnú a po namáhanej práce, aj keď si určite každý doniesol nejakú kávu, čaj a nejaké to jedlo, akože so sebou, tak určite to nejaké spoločné posedenie a tá spoločná nejaká opekačka utužuje navzájom tie vzťahy a potom majú z toho taký dobrý pocit, že za tú prácu, ktorú teda aj keď neviem teda, že bola finančne ohodnotená, alebo nie, to združenie, tých záhradkárov sa za tú účasť, že tam vôbec prišli a mali tam vôbec prísť, takže im tam poskytli nejaké také občerstvenie. Takže ja určite teda oslovím predsedu záhradkárov a nejaké tie finančné prostriedky na tie ich náklady, ktoré vynaložili, určite dám. No a vy, ak by ste sa chceli pripojiť, tak nech sa páči. Ja vidím, ja som sa hábal do toho. Sú to všetko počúvané, nie teraz. Sú to všetko podnikatelia, sú to všetko, nie, ako ja povedal na to tak, každý jeden z takýchto, čo sú, nech sa idú pozrieť na Rada Hlavatého, hej, to stačí. Ku nemu sa, keď robí tú súťaž a čo všetko, a nech sa ho spýtajú, koľko peňazí dá svojich do toho. Takže tu není o čo vyprávať, aby som sa hádal v podstate také niečo tými záhradkami. Dobre, ja. Takže to je môj názor. Tento bod by sme teda ukončili. Ja by som sa chcela veľmi poďakovať za toto, že sme sa tu stretli, aj keď máme na tento mimoriadnu situáciu. Ja by som chcela popriať príjemné prežitie Vianočných sviatkov, hlavne veľa zdravia v novom roku, lebo to je teraz najdôležitejšie, pokoja, spokojnosti v rodine a teda stretneme sa 11. januára na teda zasadnutie mestského zastupiteľstva a pani Jančíková, keďže ja vždy na to zabudnem, tak za obecný úraz nemám vyzvím nejaký kalendár a neviem niečo, hej. Takže prajem vám príjemné prežitie Vianočných sviatkov a v novom roku opakujem sa hlavne veľa zdravia, to je teraz v tejto situácii najdôležitejšie. Ďakujem.